Vážení klienti, vítam vás pri našej pravidelnej diskusii s analytikom Stanislavom Pánisom. Budeme hovoriť o aktuálnych ekonomických otázkach a o situácii na finančných trhoch. Konflikt na Blízkom východe trvá už viac ako 2 mesiace, hoci od začiatku apríla platí prímerie a medzi USA a Iránom prebieha určitá forma diplomatického kontaktu. Ako na tento vývoj reagovali finančné trhy? A trhy reagovali pozitívne, to znamená, že miera nervozity a stresu na nich klesá. Samozrejme napätie je stále zvýšené, keďže konflikt stále nie je ukončený, ale vo všeobecnosti vidíme zvýšený sklon k riziku, to znamená, že väčší apetit po riziku alebo ochotu podstupovať riziko, a to dokonca do takej miery, že americké akciové trhy sa zhruba od Veľkej noci pomerne rapídne odrazili, striasli do seba všetku geopolitickú nervozitu, vymazali teda všetky straty spojené s konfliktom na Blízkom východe a v druhej polovici apríla sériovo prepisovali historické maxima. Index S&P 500 sa udomácnil nad 7000 bodmi a potvrdilo sa to, čo sa v histórii už veľakrát potvrdilo, že americké akcie rádovo do mesiaca dvoch dokážu zo seba striasť akékoľvek geopolitické udalosti. Nestalo sa to iba jeden jediný krát v histórii, v roku 1973 počas Jomkipurskej vojny, ale v tej modernej histórii, aj keď Wall Street krátkodobo klesla alebo urobila nejaký pullback, tak sa dokázala pomerne rýchlo odraziť. Stalo sa to aj tentokrát a stojí za tým presvedčenie trhových hráčov, že tá eskalačná fáza konfliktu je už na konci a teda tá vojna bude mať diplomatické riešenie. Trhoví hráči zatiaľ nie sú príliš vystresovaní ani z toho, že to prvé kolo diplomatických rokovaní v pakistánskom Islamabáde. Mimochodom prvé priame rozhovory medzi Spojenými štátmi a Iránom od roku 1979 skončili neúspechom. Sú tam určité červené čiary, ktoré obe krajiny nechcú nejakým spôsobom prekročiť, ale v zásade trh stále počíta, že čoskoro príde k nejakému druhému kolu rokovaní. Pôvodne sme si mysleli, že sa uskutočnia už koncom apríla a pravdepodobne to bude nejakým spôsobom neskôr a preto vidíme pomerne konštruktívnu náladu nielen na amerických akciových trhoch, ale aj inde vo svete. Vidíme, že na trhoch, najmä v USA, je pomerne silná ochota podstupovať riziko, a to aj napriek tomu, že situácia okolo Hormuzského prielivu je naďalej neistá a ceny ropy sú stále zvýšené. Čo stojí za týmto optimizmom a nie je nálada až príliš euforická? A v skutku, napriek tomu, že máme prímerie, tak Hormuzský prieliv je efektívne nepriechodný alebo veľmi obmedzene priechodný, keďže ho neblokujú už len iránske revolučné gardy, ale aj americké námorníctvo, ale investori dúfajú a veria a predpokladajú, že tá blokáda by mohla byť čoskoro ukončená, to je jedna vec. A aj preto ceny ropy krátkodobo miestami poklesli až $90, hoci teraz sa vrátili naspäť na trojciferné úrovne, keďže tie diplomatické rokovania stále, alebo to druhé kolo neprichádza. Ale jednoducho trhoví hráči sa snažia povzniesť nad tým energetickým ponukovým šokom, ktorý tu bude prítomný niekoľko mesiacov a po ukončení konfliktu alebo dokonca niekoľko kvartálov a pozerajú sa ďalej do budúcnosti, pozerajú sa na tú americkú ekonomiku a americké firmy zo strednodobého hľadiska a tam vidia celkom pozitívny obraz a ten pozitívny obraz spočíva v tom, že firemné zisky v Amerike by mali pokračovať ďalej v raste, predovšetkým technologickom sektore. Okrem toho zaujímavé je, že za ostatný mesiac a pol, teda počas trvania konfliktu sa odhady ziskovosti na tento a budúci rok dokonca ešte paradoxne zlepšili. Okrem toho vidíme, že pokračuje boom okolo umelej inteligencie, tam sa ten sentiment okolo technologických firiem alebo tých veľkých hyperskalerov výrazne zlepšil. Predovšetkým čipové firmy reportujú silný dopyt po svojich výrobkoch, to znamená, že pokračuje rýchlym tempom budovanie infraštruktúry okolo umelej inteligencie a preto sme videli, že aj technologický index Nasdaq Composite prepisoval historické maxima, od začiatku apríla zaznamenal pomerne prudkú rally. Okrem toho aj index, ktorý sleduje čipové firmy, tzv. Philadelphia Semiconductor Index, sa posunul na nové historické maxima a dokonca veľkolepá sedmička alebo Magnificent 7 firiem podnikajúcich v oblasti umelej inteligencie sa posunul na nové historické maxima prvýkrát od októbra minulého roka. Okrem toho americká ekonomika vykazuje celkom dobrú odolnosť a robustnosť voči tejto energetickej kríze alebo tomuto energetickému šoku a vojne na Blízkom východe a ten konsenzus trhu stále hovorí o tom, že tá americká ekonomika porastie okolo 2% v tomto roku a že sa dokáže vysporiadať s tými zvýšenými inflačnými tlakmi, takže
keď si to sčítame a počiarkneme, tá eufória nie je nejakým spôsobom prestrelená a sú za tým aj nejaké reálne fundamenty. Na druhej strane treba pripomenúť, že ten odraz amerického akciového trhu alebo Wall Street od začiatku apríla je pomerne prudký a ten trh započítal do svojich cien ten najoptimistickejší možný scenár vývoja geopolitiky aj vývoja makroekonomiky. A preto si myslím, že priestor pre ďalší rast bude relatívne obmedzený. Povedzme napríklad aj Goldman Sachs si myslí, že na konci roka sa dosiahne úroveň 7600 bodov indexu S&P 500. Dneska sa nachádzame na úrovni povedzme 7200 bodov. To znamená, že ten pomer rizika a výnosu na nasledujúce mesiace už není nejakým spôsobom veľmi atraktívny. A ak by nastal aj mier, tak ten index už nemusí ďalej výrazne rásť a do konca roka môže len stagnovať s nejakými korekčnými pullbackmi. Pozrime sa teraz na Európu. Ako reagujú európske trhy a ekonomika na vývoj cien energií a pokračujúce rizika spojené s dodávkami ropy? Európske akciové trhy sa tiež odrazili, ale ten odraz bol limitovanejší a ešte stále nevymazali všetky straty späté s konfliktom na Blízkom východe. Jednoducho Európa je v horšej východiskovej pozícii ako Spojené štáty. A jednak tá ekonomika bola už pred vojnou krehkejšia ako americká a energetický ponukový šok ju značne spomalí. To znamená, že predpokladáme, že ten ekonomický rast bude pod 1% v prípade eurozóny, dokonca bližšie k 0,5%. To isté, alebo dvojnásobne to platí pre nemeckú ekonomiku. Čiže ten energetický ponukový šok sa v Európe pretavuje výrazne viac ako v Spojených štátoch, už len preto, že Európa je čistým dovozcom energií ako ropa, ako plyn, ako poľnohospodárske hnojivá. A okrem toho sme videli, že ceny ropy v Európe rástli rýchlejšie a aj ceny ropných produktov ako v Spojených štátoch. Ja iba pripomínam, že keď hovoríme o cene ropy Brent, tak to je ten štandardný burzový papierový kontrakt. Tá sa miestami pohybovala na úrovni takmer $120, a potom máme ešte ropu s fyzickou dodávkou, tzv. Dated Brent, a tá sa miestami pohybovala nad $140 na nových historických rekordoch, keďže Amerika čelila iba vyšším cenám ropy, Európa aj Ázia čelia aj riziku fyzického nedostatku, čiže ten fyzický trh v Európe je naozaj napätý a štandardne sa ropa s fyzickou dodávkou líši od ropy papierovej rádovo $2-3. Teraz sa roztvorili nožnice na 30, miestami $40, keďže jednoducho tej ropy v Európe je relatívny nedostatok, keďže Hormuzský prieliv je zablokovaný, a takisto výrazne rýchlo rástli aj ceny rafinovaných ropných produktov na čele s naftou, na čele s leteckým benzínom, keďže Európa je opäť čistým importérom. A čo sa týka leteckého benzínu, takmer tretinu kerozínu dováža z Kuvajtu, čo je teraz samozrejme neprístupné, a preto sme videli tzv. Rast crack spreadov alebo rafinačných marží. Ceny nafty tie veľkoobchodné ceny nafty na burze v Rotterdame sa zdvojnásobili oproti začiatku konfliktu, a to isté platilo aj v prípade leteckého benzínu. Pripomínam, že aj nafta a letecký benzín sa obchodovali v ekvivalente miestami v ekvivalente vyše $200 za barel, čiže ten energetický šok bude značný protivietor pre európsku ekonomiku, bude sa to pretavovať do väčšej neistoty, do vyšších úrokových sadzieb, čo bude teda tú ekonomiku brzdiť, a preto aj tá reakcia akciového trhu je zatiaľ len obmedzená na to prímerie. Na záver ešte dlhopisové trhy. Ako sa vyvíjali výnosy a čo dnes trhy očakávajú od centrálnych bank USA v eurozóne? A keďže ceny energií a ďalších komodít, ktoré predtým prechádzali cez Hormuzský prieliv na svetové trhy, sú výrazne vyššie ako pred mesiacom alebo pred 2, tak to bude vytvárať samozrejme vyššie inflačné tlaky, na čo už dlhopisový trh nejakým spôsobom reaguje a reflektuje to. A vyššie inflačné tlaky znamenajú vyššie dlhopisové výnosy. A iba pripomínam, že v prípade Spojených štátov pred začiatkom konfliktu na krátkom konci výnosovej krivky, to znamená pri dvojročnej splatnosti, výnos bol 3,5%, teraz je miestami 3,8, 3,9, a na 10-ročný štandardný referenčný benchmark sa v Amerike pred vypuknutím konfliktu pohyboval kdesi okolo 4,1%, teraz je 4,3, miestami 4,4%, keďže trh precenil očakávanie, čo bude Fed ako americká centrálna banka
robiť. Ešte pred začiatkom konfliktu čakal, že americká centrálna banka bude znižovať úrokové sadzby 2 až 3 krát v tomto roku. Teraz nečaká v podstate nič, žiadne zníženie, poprípade 50% šanca na to, že až na konci roka urobí jeden cut o 25 bázických bodov, keďže ten energetický ponukový šok bude dočasne zvyšovať infláciu. A veľmi podobný vývoj sme videli alebo vidíme v eurozóne. Dvojročný nemecký výnos sa pohyboval pred vypuknutím konfliktu na úrovni 2%, čo je v podstate súčasná úroveň základnej úrokovej sadzby alebo depozitnej sadzby ECB. Dnes sa pohybuje na úrovni 2,5-2,6% a takisto posun nastal aj na tom druhom konci. Pred vypuknutím konfliktu 10-ročný nemecký výnos bol na úrovni 2,6-2,7, teraz je vysoko cez 3%, keďže trh kalkuluje, že Európska centrálna banka v tomto roku dvakrát zvýši úrokové sadzby, pričom prvýkrát by sa tak mohlo stať už pred letom, pričom pred začiatkom konfliktu trh pripúšťal, že ECB ešte bude znižovať úrokové sadzby vzhľadom k tomu, že sme si mysleli, že inflácia bude hlboko pod cieľom centrálnej banky. Teraz je zrejme, že inflácia v Spojených štátoch bude okolo 4%, a v eurozóne okolo 3% v dôsledku toho komoditného šoku. Stano, ďakujem za tvoj analytický pohľad. Vážení klienti, vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. J&T banka. Expert na investície už 20 rokov.